Krátko pred 8 hodinou samotného oslavenca na miesto doviezla luxusná limuzína. Nerátam, čo to stojí. Lebo keby som rátal, potom by som bol šedivý. Pre hostí bolo pripravených asi 20 pečených prasiat, 100 kačíc, 500 jatiernic, 600 klobás a veľa ďalších dobrôt. Pil sa iba ten najdrahší a najkvalitnejší alkohol. Veľké svine pečené sa podáva sa také lečo sa podáva a podáva sa rezne, šalát. Čaute ľudia, moje meno je Gamo a ja zdravím pri dnešnom novom Let's Play. A dnes som si pre vás pripravil Let's Play na hru NHL a keďže všetci viete, dnes je presne 23. februára, odohrali sa zápasy medzi Ruskom a Českom, kde Rusi vyhrali 3-0 nad Čechmi a kde Nemci prekvapivo porazili Kanadu 4-3 a tak sa už som Čech, hej, tak sa uvidia s Rusmi vo finále. Zlato, ktoré mali všetci na sebe, by sa ale dalo rátať na kilá. Aby to videli ľudia, že majú. Ale na bežnej nosenie sa to nenosí. Na rómskych oslavách sa ženy s mužmi stretnú akurát tak na parkete. Sedieť pri stoloch musia zvlášť. To má dobré výhody, lebo ženy spolu sa môžeme pobaviť. Aspoň neotravujú chlapi. Táto hostina však vôbec nebol lacný špás a vyjde asi na 10 000 eur. Oslavenec ju ale nebude platiť z vlastného vrecka. Zloží sa na to celá rodina. Bratia, sestry mi pomáhajú, aj deti moje. Z rómskej oslavy narodenín pred televíziu Joj Diana Pavlisová. Tak tomu hovorím naozaj dobrá kravata. Hodila by sa ti k jednému takému môjmu zlatému saku. No to je celkom výzva. Predám doma, niekedy to potom vyskúšam.